12. august 2024. Začíname Roháče, boli sme na Sivom vrchu a Biela skala je po ceste, ale už sa vraciame späť. Pivom ešte, no dáka hodinka nám treba. Pozerám sa na veľký rozsútec, malý rozsútec, choč, no prosečné, alebo no, tak to už by som hádal viac menej, ale Liptovská Mora je istá, kopce Veľkej Fatry a Nízkej Tatie sú jasné. Takže takto toto vyzerá, je to výhľad na Bielej skale, nie je to samotný vrchol. Takto to tu vyzerá pekne, je síce asi pol štvrtej, čiže už západ, pozeráme sa na západ, takže tá farbička, kontrast nebude ideálny. Ale pozrieme sa na Zuberec a Habovku a aj tamto vo veľkej diaľke aj Babiu horu a aj Oravskú priehradu a Pilsko. Takže takto to tu vyzerá. Oproti mne kopec Machy, na ktorom som náhodou bol, keď nebola lepšia viditeľnosť v Roháčoch, tak som bol presne na tom kopci, kde sú tie smreky, tam trošku vyholené, tam aj dobrý vlek je tam. Tak ešte raz pohľad na Zuberec, Babiu horu, skaly, Vápencové skaly, čiže Biela skala, naozaj veľa tých bielých skal tu je. Tuto vidíme osobitu, kde sa nedá dostať. No a tu mal byť Rákoň a potom smer Volovec, tak ale zase už som tu bol pred 20 rokmi, takže nechcem príliš veľmi fabulovať. Tak ešte raz, takto to tu vyzerá, smer Orava. Takže tu je takýto výhľad vrtuľka. A pozrieme sa aj na samotný vrchol Bielej skaly. Takže toto je vrchol Bielej skaly 1316, čiže toto je výhľad na Bielej skale a tamto ten kopec sa vraj volá Ostrý. A nejaké babky a sú tam ďalej zaujímavé miesto. A tam som ešte nebol, takže zatiaľ takto. Tak vrchol tohto výhľadu vyzerá takto a naozaj smer Choč, smer Rozsútec. Bohužiaľ orientácia na západ. Západná strana kopca. Takže vrchol Bielej skaly a je biela. Nie sivá ako sivý vrch. A ešte raz kúsok Roháčov. Na Liptovská Mora nesmie chýbať na záver. Takže to je celé dneska v Bielej skali, respektíve výhľadu na Bielej skale. A teším sa na ďalšie roháčske kopce, tešte sa aj vy. Začíname našu trojdňovú túru tu práve na Bielej skale a Sivom vrchu.